Takže ja sa pozdravím najprv takým našim pozdravom, ktorý teraz sa zdravíme na sviatky. Možno, že ne všetci ho poznáte a možno, že väčšina z vás áno. Kristus raždajecia. Slávne jeho. Prišli sme vás pozdraviť dnes, pretože boli síce sviatky, aj sú ešte, lebo my máme v cirkvi tak, že pred takým veľkým sviatkom máme predsviatok. To znamená, že sa pripravujeme na tento sviatok, uspievame o tomto sviatku a potom máme aj po sviatku také obdobie, keď ešte vždy si pripomíname ten sviatok. A narodenie nášho Spasiteľa je veľkým sviatkom, preto má aj také predprazdenstvo, aj po prazdenstvo, to znamená po sviatku ešte oslavujeme ten sviatok. Čiže ešte sme v tom sviatku a preto sme vás prišli pozdraviť s radostnou blahou zvesťou narodenia Spasiteľa. Prišli vás pozdraviť deti z cirkevného klubu tu v Stráskom, ktorí navštevujú, a takisto aj mládežnícka skupina Delfín z Falkušoviec, ktorých srdečne vítam, aj so pani vedúcou, aj so všetkými, ktorí sa podieľajú na tom, aby táto skupina fungovala, s pánom starostom z Falkušoviec. A takisto taká informácia o tejto skupine vystúpia s muzikálom Anieli, ktorý má tematiku tiež sviatkov, takže ich srdečne vítam. Keďže Vianoce sú takými sviatkami štedrosti, dovolili sme si pre vás pripraviť aj také malé darčeky, skromné darčeky, ale sú to darčeky, ktoré sme nekúpili, ale sme ich sami vytvorili s deťmi v klube, takže potom po vystúpení príjmite tieto také malé pozornosti, malé darčeky ako prejav našej štedrosti k vám. Pretože si myslím, že v živote ste veľmi veľa urobili pre všetkých nás, aj pre pokolenie, ktoré teraz je v produktívnom veku, to sme my a naše deti, takže za to vám musí byť veľká vďaka. A tento maličký darček je iba takou malilinkou časťou toho, čo by sme vám asi mali dať. Takže ďakujem vám. Kráľovstvo Tvoje, Kriste, Bože náš, posvíjami robiť svet rozuma, nebo zvizda slúža, či zvizdujú účatku sia, tebi kania ty sia slncu pravdy, Bože náš, ožiarilo svet svetom poznania, lebo ním sa tí, ktorí poznávajú hviezdy, pomocou hviezdy, naučili uctievať Teba, slnko pravdy, a poznať ťa z výsosti, Pane sláva Ti. Nová rada stala, jaká ne.
David psári hraje, na husli umiaje, sladko hlasno i predivno, Boha poskáňajme, i my tak spívajme, Krista spomíname, hoď cez nás bije.